Mária má dieťa, Pane. Mária má dieťa, Pane môj. Mária má dieťa, Pane. A zástup kráča okolo a nevidí. Mária má dieťa, Pane. Mária má dieťa, Pane môj. Mária má dieťa, Pane, a zástup kráča okolo a nevidí. Kdeže je to dieťa, Pane? Kdeže je to dieťa, Pane môj? Kdeže je to dieťa, Pane, a zástup kráča okolo a nevidí. Dieťa leží v jasliach, Pane, dieťa leží v jasliach, Pane môj. Dieťa leží v jasliach, Pane, a zástup kráča okolo a nevidí. Akému dá meno, Pane? Akému dá meno, Pane môj? Akému dá meno, Pane? A zástup kráča okolo a nevidí. Dá mu meno Ježiš, Pane. Dá mu meno Ježiš, Pane môj. Dá mu meno Ježiš, Pane. A zástup kráča okolo a nevidí. Dá mu meno Ježiš, Pane. Dá mu meno Ježiš, Pane môj. Dá mu meno Ježiš, Pane. A zástup kráča okolo a nevidí. A zástup kráča okolo a nevidí. A zástup kráča okolo a nevidí.